A v dobrej nálade zostaneme aj pri počúvaní nasledujúcej relácie z produkcie redakcie Zábavných žánrov. Pri počúvaní dramatizovanej humoristickej poviedky Roalda Dahla Muž z juhu. Pre rozhlas pripravil Berco Trnavec. Príjemné počúvanie želajú aj hudobná redaktorka Lígia Vojtková, majstri zvuku Ivan Budko a Robert Gajdoš, režisérka Viera Weidlerová a redaktorka relácie Tamara Chlebová. Bol to krásny podvečer. Kúpanie v bazéne som sa už nabažil do vôle. Kúpil som si v bufete ďalšie pivo, s ktorým som sa posadil k voľnému stolu pod palmami. Vychutnával som v pohode výborné pivo, ale predovšetkým som sa kochal pohľadom na rozľahlú záhradu, v ktorej bol bazén zasadený. Pozoroval som vyčíňajúcich mládencov, ako som sa už dozvedel, amerických námorných kadetov z cvičnej lode kotviacej v prístave. Objektom ich predvádzania sa boli anglické kúpajúce sa dievčatá. Chvíľami som očami blúdil po tých, ktoré si svoje krásne tvarované telá dávali na ležadlách ohrievať pozvoľna klesajúcemu slnku. Vetrík sa preháňal korunami paliem a ich listy syčali a praskali, ako keby ich zachvátil oheň. Pofajčieval som. V jednej chvíli ma svojou zvláštnou hopsavou chôdzou zaujal malý, tučný, starší muž, idúci po trávniku pozdĺž bazéna. Mal biely oblek a smotanovo-biely slamák. Zrazu zmenil smer a pomedzi rady žltých slnečníkov zamieril k môjmu stolu. S dovoleným, môžem si prisadnúť? Ale áno, áno, nech sa páči. Ďakujem. Prosím. A pekný podvečer máme, čo? Áno, áno. No, takéto sú na Jamajke všetky. A je to skutočne nádherné. Je. A kto to sú všetci títo mladí ľudia? Keď sa môžem spýtať, myslím, že neni sú z hotela. No, však vyvádzajú, jak z jašmy. Dievčence sú z hotela. Mládenci sú americkí námorníci. Vraj tu absolvujú námorný výcvik. Aha, kadeti. Áno. A teraz oddychujú. No, a poránno. Budú to najskôr Američani. No, no. A však ty ani oddychovať nevedá. Kto druhý by mohol narobiť taký hurha, jak blázni? A vy ste neni Američan, však ne? Nie, som. Nie. No, to som rád. O, zdravím. Je to tu voľné? Áno, je. Áno, nech je. Nebude vám prekážať, keď si so slečnou prisadneme? Ale ne, nech sa páči. Pokojne sa posadte. Ďaká, fajn. Tak. Môžem vás ponúknuť cigaretu, slečna? Ďakujem, nefajčím. O, pardon. O, Angličanka. U nás skoro všetky dievčatá fajčia. Nech sa páči, pane. Ďakujem. Vezmem si, tak? Nie, ja ďakujem. Ja mám tu na svoju cigáru. No, to je iné. Dovolíte, pripalím vám. V tomto vetríku vám asi nechytí. Žiadne obavy, pane. Tento zapaľovač nikdy nesklame. Hovoríte nikdy? Jasné, vždy chytí. Nikdy ma doteraz nesklamal. No tak, dobre. Vy teda hovoríte, že tento váš slávny oný zapalovač nikdy nesklame. Hovoríte to tak, áno? Jasná vec, presne tak. No. Tento zapalovač, veru, nikdy nesklame. Ručím za to, že nikdy nesklame, fakt. Takto. Ešte momentik. Áno. Nezapalujte. Ne? No dobre, no. A nestete sa náhodu staviť? Prosím? No, že či by ste sa mladý muž nesteli staviť, či tento váš zapalovač chytí? Aha. No, čo by nie. No tak môžeme sa aj staviť, ak chcete.
Žiadny problém. Hovoríte vážne? Ale áno, úplne vážne, samozrejme. No, máte rád stávky? Jasné, prečo nie? Hoci kedy sa stavím. Dobre, počuť. Chlapík sa odmlčal, všelijako krútiec medzi prstami cigaru. A musím sa priznať, že sa mi jeho správanie ako si nepozdávalo. Pripadalo mi, ako by sa snažil z tej veci niečo vyťažiť a uviesť mládenca do rozpakov. Súčasne však som bol aj zvedavý, čo má vlastne za ľubom. Ja, keď mám pravdu povedať, té sa strašne rád. Bárs, kedy stavím o niečo. Ale veď nakonec, čo by sa človek nestavil, ne? Isté, že. Takže, teda čo? Čo? Urobíme peknú, veľkú stávku, ne? Čo poviete? No. Bohužiaľ, veľkú nemôžem. Ale... ale o štvrťak to by šlo. Áno. No, dobre, dobre, hoci, o dolár. O dolár, alebo... No, čím sa tu platí? Myslím, že to budú nejaké šilingy, ne? No, ne, počúvajte ma. Nech je aspoň nejaká psina. Naozaj sa stavme. Ale... Potom sa dohodneme o čo. Pôjdeme do mojej izby, tu v hoteli, kde nefúka veter, a ja sa stavím, že ten váš slávny zapalovač nechytí 10-krát za sebou, bez toho, aby ani jeden raz nevynechal. Tak, čo poviete? Stavím sa, že chytí za každý. No. Áno, tak potom mám radosť. Platí. Teda, stavíme sa, áno? Ale áno. Stavím dolár. Nie, nie. Tak... Ja vám urobím lepšiu stávku. Ja som bohatý človek. A som aj športovec. Tak očúvajte, pred hotelom, hen tam, stojí moje auto. No a no čo keď stojí pred hotelom? No vydržte, vydržte. Je to velice pekné auto. Cadillac. Počkajte, počkajte, páne. To je vylúčené. A čo ide? No, ja predsa nič podobné staviť nemôžem, to je hlúposť. Ale jaká hlúposť? Podarí sa vám 10-krát po sebe škrtnúť zapalovačom, aby chytil, a Cadillac je váš. Vážne? Počuli ste? Cadillac. Tak je. Cadillac. Pozdával by sa vám, mladý muž. Jasné, že by sa mi pozdáva, lenže... Keď sa vám ale... pozdáva, potom mám radosť. Výborné. No tak sme sa vlastne stavili. Ja teda stavím svoj Cadillac. No to je skvelé, lenže ja k nemu nemôžem staviť nič primerané. Ale čo by nie. Nikdy by som na vás nesel, aby ste sa stavili o niečo, čo si nemôžete dovoliť, chápete? Tak čo mám staviť podľa vás? Začína to byť celkom zaujímavé. Čo poviete, slečinka? Ja sa stavkám nerozumiem. No moment. Urobíme to tak, mladý muž, aby to bolo pre vás jednoduché a možné. Dobre? No. Dobre. Navrhnite niečo zvládnutelné. Áno, samozrejme. Stavíme sa o takú malú vecičku, ktorú môžete pokojne postrádať, keby ste onu náhodou nebodaj prišli. Platí? Napríklad, čo by to bolo? No napríklad, mohol by to byť ten malý malíček na vašej ľavej ruke. Čuža? Bože môj. Tak to je skutočne odvážne teda. Malíček? No. Moment, malíček? No, áno, prečo nie? Ste vo výhode. Vyhráte, Cadillac je váš. Ak náhodou prehráte, ja si berem len váš prst. Ale nie. Moment, to mi nie je jasné. Ako to myslíte, že si... Beriete prst. No jako. Oceknem vám ho. Mária spanila. Nechajte to tak, ja idem preč. To nie... Počkajte, prosím. Pane, ale je to dosť strelená stávka. Ale no. Samozrejme, že je. Nemyslíte? Ne, nemyslím. Je to v porádku, je to férové. To možno, ale... Ale aj tak, zostanem radšej pri tom dolári, ale dobre? Ale pri dolári.
Ja vám nerozumiem. Hovoríte, že vás zapalovač nikdy nesklame. Ale staviť sa bojíte. Ale... Dobre, dobre. Tak teda na to zabudnime a je to dobre. Nijaká stávka nebude. Zabudnime na nu a hotovo. A máme po vtákoch. Keď ja neviem... Mládenec nehybne sedel a pozeral sa na dievčence a na svojich kamarátov v bazéne. Po krátkej pauze si náhle uvedomil, že si ešte tú svoju cigaretu nezapálil. Vložil si ju medzi pery, zaštítil zapaľovač proti vetríku dlaňami a škrtol drapľavým kolieskom. Knôt chytil ihneď a horel malým pokojným žltým plameňom. Kryt dlaní neprepúšťal k plameňu ani najmenší závan vetra. Pripálil si cigaretu. Môžete aj mne pripáliť? Môže, prepáčte. Nič sa nestalo, veď. Zabudol som, že vám ešte nehorí. Celý som z toho vykoľajený. Dovolíte ten zapáľovač? Ja vám pripálim. Ďakujem pekne. Za málo. Ako sa vám tu páči na Jamajke? Prosím? Ohromne. Je to tu úžasné, skvelé. A ja som úplne unesený. Nastalo ticho. Mládenec sa odmlčal a bolo zrejmé, že chlap ho vyviedol svojím nezmyselným a surovým návrhom z miery. Sedel bez pohnutia vedľa anglickej slečny a bolo vidieť, ako v ňom narastá vnútorné napätie. Potom sa začal na stoličke vrtieť, prechádzať si rukou po prsiach, trochu zarastených hrdzavými chlopkami, škriabať sa na zátilku a napokon položil ruky na kolená a začal si na ne poprieskavať. Po chvíli pridal aj podupávanie nohami. Na ostatok sa už neudržal. Ak dovolíte, pane... No? Tak... Čo? Vy hovoríte, že odídeme do vašej izby a keď mi tento zapaľovač chytí 10-krát za sebou, vyhrám Cadillac. Mm-hmm. Ak len raz zlyhá, prídem o maliček na ľavej ruke. Hovorím to správne? Áno, áno, presne tak je to myslené. Taká je stávka, ale zdá sa mi, že vy máte strach. Ako to urobíte, ak prehrám? Ako? Jednoducho. Ale... Budem si ten prst musieť držať, až mi ho... Budete sekať? Ale bá, to by nebolo dobré. Pokúšalo by vás to, aby ste ucukli. Urobil by som to tak, že by som vám toto, že by som vám tú ľavú ruku priviazal o stôl, než by sme začali, no a čakal by som s pripraveným nožom, alebo ešte lepšie, se sekáčkom, ktorým by som vám ten prst ocekol. Hned, keď by ten zapalovač zlyhal. Ktorý ročník je ten váš Cadillac? Pardon, ja nerozumím to. No, ktorý ročník, ako je starý ten Cadillac? Ja, tak, jaký je starý? Hm? No to... Posledný model, úplne nové auto. Ale vidím, že na stávky ste vy veľmi cenení. Takí sú všetci Američani. Vyprávať to áno, ale on tak ne, dobre. To ne. Dobre, stavím sa s vami. Ale nie, počkajte, Johnny, mám tomu rozumieť tak, že... Áno, rozhodne som za. Stavím sa s vami. Potom mám radosť. No fajn. Pustíme sa do toho hned včul. Vy budete taký dobrý, pane, a pojdete s nami ako ten on, jak sa to povie, ako svedek, áno. Ako svedek. Veľmi by som vás poprosil aj ja, keby ste mohli, prosím vás. Ja to nechápem. Dobre. Ako môžeš? Ale neboj. Je to vlastne toto. Keď svojmu zapalovaču veríte, tak mám naozaj malú šancu. V každom prípade si však myslím, že je to... príliš strelená stáva. Ale nepozdáva prosím, sa mi. Nie som na takéto zvyknutý. Ani mne sa nepozdáva. Myslím, že je čudná a najmä hlúpa. Strašná.
keď si pomyslím, že by... Naozaj chcete tomu mládencovi odseknúť prst, keď prehrá? No samozrejme. Ale taktež mu dám kadilak, keď vyhrá. Dobre, ale... Tak teda poté. Poté ideme do mojej izby. Vy nesete sa trochu obléct. To je dobré. Pôjdem takto, ako som v plavkách. Takže išli by ste s nami ako svedok, pane? Ale pravda, že... Naozaj neviem, ako sa mám zachovať. No, je to nenormálna situácia. Myslím, že sa môžem na svoj zapaľovať spoľahnúť. Áno. Poďte, prosím. Ale aj vás. Tak... Ste už do prípadu zasvetení a... Neviem, koho by sme iného teraz... Ale ja naozaj mám na tej stavke záujem. Prosím. Môžem ísť, dobre, ale... Neznamená to, že sa mi tá stávka pozdáva. Poďte aj vy, slečná. Poďte sa pozrieť, ako sa to skončí. Ja neviem. Prosím. Poďte. Poďte ako môj talizman. Idem teda, ale... Je to hrozné. Fajn. Podľa mňa je to strašný nerozum. A keď si pomyslím, že... Netreba myslieť na to najhoršie. Pravda, že... Treba veriť v šťastie. Tak ja... One, bývam v prístavku. Poďte, po ceste si môžete omrknúť to auto. Stojí tam pred hotelom zelený Cadillac. Poďme. No. No. A kúknite sa. Toto je to moje auto. Krásne. Krásne, naozaj. Ohromné. Super. Takže, ľúbi sa vám. Áno, určite, je to super fáro. No, výborné. Takže včul pojdeme hore na prvé poschodie a uvidíme, či ho vyhráte. Pošli sme do miestnosti, ktorá vyzerala ako útulná spálňa pre dve osoby. Pri nohách jednej z postelí bol prehodený dámsky župan. Tak, najprv si môžeme dať trochu martíny. Moment. No, to sú poháriky. Tak, no, a moment. Ešte predtým zavolám chyžnu. Želáte si, prosím? Počúvajte, tu je odmena pre vás za takú malú službičku. Ďakujem, pane. No, to je v porádku. Viete, my sa včul chceme zahrať na takú istú hru a chceme, aby ste mi zohnali dve... Ne, počkajte, tri veci. Áno. Potrebujem nejaké klince, také 5 cm, rozumíte? Mhm. Asi tak 10, dobre? Potom potrebujem kladivo a ešte potrebujem, no, aby som nezabudol, sekáček, taký masársky sekáček. To si môžete požičať v kuchyni. Očúvajte, budete mi to vedieť zehnať. Sekáčik? No. Myslíte ozajstný sekáčik na meso? No, áno, presne taký. A poponáhľajte sa, prosím. Vy to isté zeženete. Dobre, pane. No. Pokúsim sa, pane. Určite to prinesiem. No, výborne. A tak, aby sme nezapomeli. Tak na zdravíčko. Skvelé, Martiny. Vypili sme si. Uvažoval som o celej tejto bláznivej situácii. Zdá sa, že tento bohatý vidiečan myslí svoju stávku vážne. Tento starý blázon myslí vážne aj to odseknutie prsta. Chlapec má väčšiu šancu. Ale čo ak náhodou stávku prehrá? To sa predsa môže stať? Som to ale v sprostej hre. Potom sa s ním budeme musieť hnať do nemocnice na tom vidiečanovom Cadillacu? Morbidný humor. Starý by sa zrejme tešil ako blázon, že vyhral. Ale čo je to za humor? Je to vôbec možné nazvať zábavou? V čom sa to nachádzam? Ako sa v takom prípade s tým budem vedieť morálne vyrovnať? Ako sa ja, starý cap, pozriem tomu chlapcovi do očí? A čo s dievčaťom? To bude zrejme vrešťať, ako keby ho z kože drali. Ah, bože môj. Nemyslíte, mládenec, že je to predsa len príliš hlúpy žart? Či stávka? Myslím, že stojí za to. Mne áno.
Mám v živote ináč možnosť dostať sa k takému autu? To teda nie. Ja si tiež myslím, že je to celé hlúpe. A surové. A. Je to hlúpa a šialená stávka. Čo budete robiť, ak stávku prehráte? Čo by som robil? Nič. Držal si koniec článku, aby veľmi netekla krv, kým sa to nejakou látkou stiahne a zabalí. A ostatne, nepamätám sa, že by som niekedy v živote potreboval na niečo malíček ľavej ruky. No, pozrite sa naň. No, toť. Rastie si tu a ešte mi nebol nikdy na nič dobrý. Prečo by som sa teda ho nemal staviť? Jednoducho, nemyslím si, že je to správna stávka. No počkajte, počkajte, nešuškajte si. A ja si zas myslím, že je to dobrá stávka. No. Toť, ešte nalijem. Na zdravie. Tak, na zdravie. Na zdravie. Tak. No a včil, nezačneme, dám tu... Svetkovi kľúčky od toho auta. No, tu ich máte. Dobre. No, a papiere, teda doklady a poistenie sú v aute. Tak, už som tu. Nech sa páči. No, vidíte, vidíte. Naozaj mám radosť. Všetko ste to zehnali. Ďakujem vám. Veľce vám ďakujem. Takže môžem už odísť. Áno, pravda, že ďakujem. Všetko ste splnili, jak bolo treba. Dám to sem. Na parapet. Dovidenia. No. A... V čom sa prichystáme? Prosím vás, pomôžete mi s týmto stolíkem. Odneseme ho kúsek sem. Sem. Do prostredka. Tak, tak. No a včil sem dáme klince. Tu sú. Zebereme kladívko. No a klince zatlčeme do stolíka. Takto. Približne 10 cm od teba, no. Ale nie celkom až po hlavičku. Z každého musí trčať kúsek ven. Tak, no a ešte? Dobre, dobre. Drža pevne. V poriadku. No, kladiv už nebude treba, odložíme ho. Sekáčik ešte počká tam na parapete. Jaj, fajn. No a včul by som potreboval nejaký špagátek. Á, už to mám. Vyšnurujem si ho z druhých topánek. Z tých takých tých celých, co sú na výlety. To je dobrá, pevná šnúrka. No, fajn. A máme už aj špagát, takže sme pripravení. No. No, mladenec, sadnite si k stolíku, sadnite si. Bože môj. Všetko je v pohode, Mary. Ale sadnite si pohodlne. Sedím žádne. Pohodlne. No dobre, no. Tak v porádku. Očúvajte, ľavú ruku položte sem medzi týto klince. Sem. No, no, dobre. No. Rozumíte, tí klince sú tam preto, aby vám podržali ruku na jednom mieste. Tak držte ju tam, no, výborné. No a včul ju k tomu stolu pevno tou šnúrkou priviažeme. Zaviazali ste mi to poriadne. Ja samozrejme. No, aby ste rukou nemohli ani pohnúť, čak o to išlo. Len malíček musí odstávať od ostatných. Tak, to je ono, to je bezvadné. No, včul, vážení, sme pripravení. Tak teda, rozumíte, pravou rukou budete škrtať zapalovačem, ale ešte chvíľku, prosím, ešte počkajte, zeberem si z okna hned aj sekáček. No. Tak, včul, mám už aj sekáček a všetko je tak, ako má byť. Mladá Angličanka v bledomodrých plavkách stála za mládencovou stoličkou. Stála tam a mlčala. Mladík sedel úplne nehybne, v pravej ruke zvíral zapaľovač a upieral oči na sekáčik. Chlap sa pozrel na mňa. Vy ste pripravení? Ja? Áno, áno. Dobre. A vy? Samozrejme, že som pripravený. Dobre. Pán svedek,
Vy musíte nám vydať povel, že môžeme začať. Rozumiem. Pozrel som sa po hlavných účinkujúcich. Chlap zdvihol sekáčik a držal ho asi pol metra nad mládencovým prstom, pripravený zaťať. Mladík ho sledoval, ale nevyľakaný, a jeho ústa sa ani nepohli. Iba zdvihol obočie a mierne sa zamračil. Dal som teda pokyn. Tak, v poriadku, začnite. Rátajte, prosím vás, nahlas, koľkokrát zapaľovačky. No, samozrejme, budem rátať nahlas. Tak, mládenec zdvihol palcom kryt zapaľovača a potom sa ním oprel o koliesko a prudko škrtol. Kamienok zaiskril, knôt sa vznietil a horel malým žltým plameňom. Prvý raz. Mládenec nesfúkol plamienok, ale priklopil naň kryt a znova ho otvoril až asi po 5 sekundách. Na to rázne potočil škrtacím kolieskom a na knôte opäť vyskočil plamienok. Druhý raz. Mladík napäto pozeral na zapaľovač. Chlap držal sekáčik vo vzduchu a taktiež sa uprene pozeral na zapaľovač. Tretí raz. Štvrtý raz. Piatý raz. Šiestý raz. Siedmý raz. Bol to zrejme dobrý zapaľovač. Kamienok vydával veľké iskry a knôt mal správnu dĺžku. Sledoval som mladíkov palec, ako priklápa plameň krytom. Opäť nastala pauza. Potom palec zdvihol a znova kryt odklopil. Všetko vykonával iba palec. Nabral som dých, aby som oznámil 8. úspešný pokus. Palec otočil kolieskom, kamienok zaiskril, plamienok zaplábolal. 8. raz! Carlos! Dolores! Prepačte, ale my tu máme... Čo tu ste? Daj sem, toto je sekáčik nám. Nedám. No daj sem, daj ho sem. Pristan, Dolores. Pusť ho, pani, prosím, pusť ho, už ho aj pusť, Carlos. Počkajte. Pani, prosím vás. A nechaj ho tam na posteli. Ty jeden pochabenec. Ale daj už pokoj, Dolores. Blázon, bláznivý, mizerný. O čo tu ide? A poď prečo od toho človeka. Netahaj ma, nechaj ma. Prečo? Dolores, vidíš to? Prestan. Íď, Dolores, preč. Poď. Prosím, tak chod preč. Tak, poď. Tak, tu seď na posteli. Dobre. A ani sa nehne. Dobre. Slebo. A ukáž, zoberiem ten sekáčik a dám ho na parapet. A neopováž sa ho dotknúť. Blázon, sošale, ty. Čo to má znamená? Pani, prosím. Prepač. Ja, prepačte. Veľmi sa ospravedlňujem. Pochápeť, aký si. Je mi veľmi ľúto, čo sa stalo. Čo už sa je stalo? To v poriadku, pani. Nie je. Nič. Je to strašné a veľmi ma mrzí, že je to vlastne moja vina. Ale... Opustila som ho na chvíľu, aby som si dala umyť hlavu. A nenapadlo mi, že sotva odídem, už ho to zasa pochytí. Nič sa zatiaľ našťastie nestalo. No ale mohlo sa. Mohlo, ale... Mohlo sa, je hrozbou pre svoje okolie. Doma v našom kraji na juhu vyhral na rôznych ľuďoch už spolu 47 prstov a prehral 11 automobilov. No a nakoniec sa mu začali vyhrážať, že ho dajú zavrieť. Preto som ho odviezla sem. Však išlo len o takú malú stávku, Dolores. Malú. Tuším, že ste sa stavili o auto. Áno, o Cadillac. Nemá žiadne auto. Ale Dolores! Ticho, Carlos. Počkajte. On nemá žiadne auto. Ten Cadillac patrí mne. Aha. Ale o to horšie, že stavkuje a pritom nemá nič, čo by mu patrilo. Ja sa hanbím za neho. Je mi to naozaj ľúto, čo sa tu chystal urobiť. Ale nič sa nestalo. Tu je kľúčik od auta. Čak išlo len o takú malú stávku. No. On nemá už vôbec nič, čo by mohol staviť. Nepatrí mu už ani jedna jediná vec. Úplne nič. Popravde povedané,
Všetko som na ňom už dávno vyhrala. Trvalo to dlho, veľmi dlhý čas a nebola to ľahká práca, ale nakoniec som od neho všetko vyhrala. Všetko, všetko, všetko. Pozrela sa na mladíka a usmiala sa. Mierne smutno sa usmiala, pristúpila k stolíku a natiahla ruku, aby si vzala kľúčiky od auta, ktoré som tam položil. Až teraz som zbadal jej ruku. Okrem palca nemala na nej ani jeden jediný prst. Vážení poslucháči, počúvali ste dramatizovanú humoristickú poviedku Roalda Dalla Muž z juhu. Pre rozhlas pripravil Berco Trnavec, pod reláciu sa podpísali hudobná redaktorka Lígia Vojtková, režisérka Viera Weidlerová a redaktorka Tamara Chlebová.